Príjemný deň, milí diváci. Vítam vás v televízii Generatív SRO. Moje meno je Monika Dulová a pôsobím v tejto televízii nielen ako redaktorka, ale aj ako lektorka. Pozývam vás na kurz Objavte v sebe svoju kreativitu. A prečo? Pretože osobne si myslím, že každému z nás je aspoň takáto maličká štípka kreativity. Ukážem vám to teraz na jednoduchom príklade. Predstavte si riflovú sukňu. Máte? Mám jednu so sebou, takže takto ste si to možno predstavili, ale ak do tejto sukne vnesiete trošku dávky kreativity, môže táto sukňa vyzerať napríklad aj takto. Súhlasíte so mnou? Ak však do tejto sukne vnesiete aj kreatívny nápad, môže vám vzniknúť niečo úplne super. Napríklad kreatívna malá riflová kabelka. Toto, ale aj o mnoho viac, ako podporovať sebe svoju kreativitu, aké sú brzdy v kreatívnom myslení, aké kreatívne techniky a metódy môžete využiť v každodennom živote, vás čaká na kurze Objavte v sebe svoju kreativitu. Tešíme sa na vás.